Tak dobrý deň. Ja vám predstavím túto Moniku Ludrovánovú. Moje meno je Vierka Krajčovičová. Budeme musieť hovoriť do mikrofónu, čo je také potom ťažšie pre vás na počúvanie, ale budete lepšie počuť. Teraz počujete dobre? Áno. Dobre, takže my máme spoločnú prednášku, základné informácie o domácom vzdelávaní. Začne Monika s takými skôr legislatívnymi vecami a ja potom prejdem do nejakej takej praktickej záležitosti, ako začať. Takže odovzdávam jej slovo. Ďakujem. Začneme legislatívou domáceho vzdelávania. Najprv si vysvetlíme pojem domáce vzdelávanie. Tento pojem tu dnes budeme používať celý deň. Domáce vzdelávanie je hovorový pojem, ktorý náš školský zákon nepoužíva. Znamená vzdelávanie bez denného dochádzania do školy, ktorá je v sieti škôl a školských zariadení. Domáce vzdelávanie, aj keď hovoríme o domácom vzdelávaní, domáce vzdelávanie v praxi neprebieha len doma. Je to pojem, ktorý používame na označenie tohto vzdelávania, ale pri domácom vzdelávaní sa vzdeláva v praxi v mnohých prostrediach. Realizácia domáceho vzdelávania je veľmi rôznorodá, lebo každá rodina si domáce vzdelávanie ušije na svoje potreby. Ja tu teraz budem hovoriť o domácom vzdelávaní v takom širšom slova zmysle. Náš školský zákon používa pre označenie takéhoto vzdelávania aj individuálne vzdelávanie, ale dnes ešte povieme, že sú aj ďalšie formy vzdelávania, pri ktorých vlastne môžete vzdelávať doma a nevolá sa to individuálne vzdelávanie. Na tomto slajde vám ukážem, aké sú vaše povinnosti, čo sa týka zapísania dieťaťa do školy pri domácom vzdelávaní. V prípade, že máte dieťa do 5 rokov, teda pre ňoho ešte predprimárne vzdelávanie nie je povinné, tak nemusíte o domáce vzdelávanie nikoho žiadať. Keď sa vaše dieťa podľa veku dostane do toho veku predškoláka, teda stane sa pre ňoho predprimárne vzdelávanie povinné, tak musíte zapísať dieťa do materskej školy a v tej materskej škole musíte požiadať o povolenie domáceho vzdelávania. Neskôr po povinnom predprimárnom vzdelávaní začína byť povinná školská dochádzka. Tá začína od 6. roku veku dieťaťa, trvá 10 rokov, takže obvykle do toho 16. roku. V tomto období musíte požiadať o domáce vzdelávanie základnú alebo strednú školu a ak chcete byť doma, tak vám táto škola toto vzdelávanie musí povoliť. Od 16. roku už nie je povinná školská dochádzka, teda už sú iné možnosti, teda dieťa môže študovať externe na strednej škole, neskôr môže študovať na vysokej škole, externe prípadne môže ísť pracovať. Tá povinnosť zapísať dieťa do školy, kde musíte požiadať o nejakú formu domáceho vzdelávania, sa týka iba detí, ktoré majú trvalý pobyt na území Slovenskej republiky. Teda neviaže sa to na slovenské občianstvo, ale tá povinnosť sa viaže na trvalý pobyt dieťaťa na Slovensku. Ako som už hovorila, pre domáce vzdelávanie si musíte vybrať nejakú školu, ktorá vám toto vzdelávanie povolí. Táto škola musí byť v sieti škôl a školských zariadení Slovenskej republiky. Môžete dieťa zapísať do spádovej školy, ale môžete si vybrať aj inú školu pre domáce vzdelávanie. Domškoláckí rodičia si obyčajne vyberajú inú školu. Je to väčšinou škola, ktorá má s domácim vzdelávaním skúsenosti alebo je priaznivo naklonená tomuto domácemu vzdelávaniu. Táto škola, do ktorej zapíšete dieťa, sa volá kmeňová škola. Takže táto bude vaša kmeňová škola, kde budete potom chodiť aj na preskúšanie s dieťaťom a táto škola vydá dieťaťu aj vysvedčenie. V prípade, že teraz už máte dieťa zapísané na škole a chceli by ste požiadať o domáce vzdelávanie a škola vám takúto formu vzdelávania nechce povoliť, tak máte možnosť prestupu na inú školu kedykoľvek, teda aj počas školského roka. Tu som vám pripravila QR kód. Neviem, či by vám to dokázal načítať mobil v tomto rozlíšení. Vyskúšajte. Je to vlastne odkaz na našu stránku www.domaca-škola, kde nájdete mapu a zoznam škôl pre domáce vzdelávanie. To sú vlastne školy, o ktorých vieme a ktoré povolujú domáce vzdelávanie.
S domácim vzdelávaním môžete začať kedykoľvek, teda pred začiatkom školského roka, ale môžete požiadať o domáce vzdelávanie aj počas školského roka, teda na vašu žiadosť, ako žiadosť zákonného zástupcu. Čo však potrebujete k tomu súhlas obidvoch zákonných zástupcov dieťaťa, teda obidvoch rodičov. Keď už budete v domácom vzdelávaní a rozhodnete sa domáce vzdelávanie ukončiť, tiež to môžete urobiť kedykoľvek na vašu žiadosť a dieťa môže prejsť späť do denného dochádzania do školy. Pri zrušení domáceho vzdelávania však nemusí byť len na vašu žiadosť. V prípade, že budete mať povolené individuálne vzdelávanie a vaše dieťa na základnej škole neprospeje, to znamená, že bude mať 5, tak riaditeľ školy zruší domáce vzdelávanie. Ďalší dôvod je, že napríklad by ste sa pri predškolákoch nedostavili na posúdenie a takisto pri školákoch. Keby ste neprišli, teda neplníte podmienky individuálneho vzdelávania, tak vám riaditeľ školy túto formu vzdelávania zruší. No a teraz si povieme o formách domáceho vzdelávania, ktoré povoluje náš školský zákon. Ako som hovorila, školský zákon nepoužíva pojem domáce vzdelávanie, ale máme tam rôzne formy, pri ktorých vlastne môžete dieťa vzdelávať doma. Prvá, tá najznámejšia možnosť je individuálne vzdelávanie na žiadosť zákonného zástupcu. Často, keď sa hovorí o domácom vzdelávaní, tak sa myslí v tom užšom slova zmysle práve táto prvá možnosť. Ale ako vidíte, máme aj ďalšie možnosti domáceho vzdelávania, pri ktorom môžete byť teda s dieťaťom doma a ktoré nie sú len individuálne vzdelávanie na žiadosť zákonného zástupcu. Teraz si prejdeme stručne každú z týchto 5 možností, aké sú tam podmienky. Pretože oni sa nelíšia len v názve, ale každá z týchto fóriem má aj iné podmienky podľa školského zákona. Prvá možnosť je domáce vzdelávanie na žiadosť zákonného zástupcu. Táto forma, o túto formu môžete žiadať v materskej škole, keď máte predškoláka, alebo na základnej škole. Počas celej základnej školy. Ako vidíte, na strednej škole táto možnosť nie je umožnená, takže ak máte dieťa buď na strednej škole, alebo na aj 18-ročné gymnázium je stredná škola, tak o túto formu nemôžete žiadať. Ako vidíte, školáci a predškoláci žiadajú podľa iného písmena a paragrafu a písmena školského zákona, ale je tam zhodné to písmeno B, teda niekedy skrátene tomuto vzdelávaniu hovoríme aj individuálne vzdelávanie podľa písmena B školského zákona. Pri tejto forme vzdelávania je kvalifikačná požiadavka na vzdelávateľa. Pri predškolákoch je to stredoškolské vzdelanie s maturitou. Toto vzdelanie nemusí byť pedagogické, teda minimálne stredoškolské s maturitou. Školáci na 1. stupni musia mať vzdelávateľa, ktorý je učiteľom pre 1. stupeň základnej školy, a školáci na 2. stupni majú mať vzdelávateľa, ktorý spĺňa kvalifikačné predpoklady učiteľa pre 2. stupeň základnej školy. Môže to byť učiteľ akéhokoľvek predmetu. V prípade, že túto požiadavku vy nespĺňate, tak si musíte nájsť osobu, ktorá túto požiadavku spĺňa, a tejto osobe hovorovo hovoríme garant. Školský zákon tento pojem nepoužíva. Deti v tejto forme vzdelávania, ak sú predškoláci, musia ísť jedenkrát ročne, a to v marci, na posúdenie do materskej školy, a v prípade, že máte školáka v tejto forme vzdelávania, tak školák musí robiť komisionálne skúšky ročne vo svojej kmeňovej škole zo všetkých povinných predmetov. V tej hornej časti je taká bublinka, neviem, či ju dobre vidíte, tam som dala počty, koľko detí je v tomto školskom roku v domácom vzdelávaní v tejto forme. Na základných školách je to 1830 a v materských školách je to cez 650 detí. Druhou formou domáceho vzdelávania, o ktorú môžete požiadať, je individuálne vzdelávanie z dôvodu zdravotného stavu. Toto vzdelávanie je však určené len pre deti, ktorých zdravotný stav neumožňuje vzdelávanie sa v škole. Teda pri žiadosti musíte priložiť doklad od pediatra alebo z poradne k tejto forme. Je určené pre všetky deti v materskej škole počas predprimárneho vzdelávania, v základnej škole, ale aj na strednej škole je umožnená táto forma. Na strednej škole počas povinnej školskej dochádzky, lebo po povinnej školskej dochádzke už teda individuálne vzdelávanie nevybavíte, tam už neskôr je možnosť externého štúdia.
Ako vidíte, predškoláci a školáci tiež žiadajú podľa iného paragrafu školského zákona, ale je tam zhodné to písmeno A, tak preto my túto formu zvykneme skratene označovať aj individuálne vzdelávanie podľa písmena A. Pri tejto forme vzdeláva učiteľ školy minimálne 2 hodiny týždenne, teda nepotrebujete garanta. A keďže vzdeláva učiteľ školy, tak ak máte predškoláka, tak takéto dieťa nemusí sa zúčastniť posúdenia v marci, a ak máte školáka, tak tieto deti nemusia ísť na komisionálnu skúšku, pretože ich vlastne ohodnotí učiteľ počas tých 2 hodín, čo je s učiteľom. Tretia forma je individuálne vzdelávanie v zahraničí. Táto forma je určená pre deti, ktoré žijú fyzicky v zahraničí a v zahraničí nie sú zapísané v žiadnej škole. Teda ak idete napríklad do Francúzska a dieťa nezapíšete do miestnej školy, pretože dajme tomu nevie po francúzsky, alebo vy nechcete, aby bolo vzdelávané vo francúzskej škole, tak si vybavíte túto formu vzdelávania. Táto forma vzdelávania sa na Slovensku dá vybaviť len na základných a stredných školách počas plnenia školskej dochádzky. Je to vlastne paragraf 23 písmeno E školského zákona. Ako vidíte, nemám tam spomenuté materské školy. V materských školách je problém, že školský zákon tuto presne nedefinuje, ako to vybaviť, takže v prípade, že máte predškoláka, tak musíte požiadať o individuálne vzdelávanie na žiadosť zákonného zástupcu. Pri tejto forme nie je kvalifikačná požiadavka, pretože sa nepredpokladá, že nejaký vzdelávateľ by s vami cestoval, teda ak vy nemáte pedagogické vzdelanie, teda nepotrebujete garanta. Deti v tejto forme vzdelávania sú skúšané ročne, prípadne na konci stupňa základnej školy zo všetkých povinných predmetov s výnimkou výchov. Ďalšia forma vzdelávania je individuálny učebný plán. Tu už vidíte v názve, že toto nie je individuálne vzdelávanie, ale aj pri tejto forme môže byť dieťa čiastočne alebo úplne v domácom vzdelávaní. Čiastočne je to preto, že je to kombinácia dochádzky do školy a domáceho vzdelávania. Nakoľko je to domáce vzdelávanie, nakoľko dochádzka do školy, závisí od toho, ako sa to nastaví. Táto forma je to po dohode so školou. Táto forma je určená však len pre deti s nadaním a závažným dôvodom, teda nie je určená pre všetky deti. Nie je tu kvalifikačná požiadavka, lebo za vzdelávanie je stále zodpovedná škola. Tieto deti nemusia robiť komisionálne skúšky, ak o nich riaditeľ nerozhodne. Ako vidíte, tie počty detí v tejto forme na základných školách sú veľmi malé. Na základných školách sa táto forma nezvykne využívať. Využíva sa tak pri športovcoch, lebo to sú tie deti s nadaním. Ale zvykne sa využívať na strednej škole v tom prvom roku, kedy vlastne v tom 10. roku povinnej školskej dochádzky, tak toto je jedna z možností, ako na strednej škole vybaviť domáce vzdelávanie, pokiaľ teda sa vám podarí nájsť závažný dôvod, o ktorý aj pán riaditeľ uzná za ako závažný dôvod. Posledná forma vzdelávania, pri ktorej môžete mať dieťa v domácom vzdelávaní, je vzdelávanie v škole v zahraničí, ktorá vám následne povolí domáce vzdelávanie. V tomto prípade žiadate o vzdelávanie v škole v zahraničí. Z pohľadu Slovenska nie ste v individuálnom vzdelávaní, ale vzdelávate sa v škole v zahraničí. Už to, že v akej forme, to sa už na Slovensku nesleduje. Domáce vzdelávanie v tomto prípade povolí tá škola v zahraničí. Na Slovensku musíte teda podať žiadosť, musia vám ju schváliť a potom musíte doniesť potvrdenie o návšteve školy do 30 dní v tom prvom roku a každoročne to do 9. Deti v tejto forme vzdelávania nerobia na Slovensku posúdenie ani komisionálne skúšky, pretože ich posudzuje tá škola v zahraničí. Komisionálne skúšky teda nie sú povinné, ale môžu byť dobrovoľné, ak chcete mať uznané štúdium v zahraničí. V zahraničí sa táto forma riadi legislatívou miestnej krajiny. Túto formu v súčasnosti nevieme, koľko detí je v tejto forme podľa štatistiky, lebo štatistika hovorí o deťoch, ktoré sú vzdelávané v škole v zahraničí, ale nevieme, koľko z nich je v domácom vzdelávaní. Takže presné počty nepoznáme. Nie je ich veľa. V podstate je to forma, ktorú môžete využiť v prípade, že chcete ísť na strednú školu a ten jeden rok vlastne nemáte možnosť externého štúdia, teda ten posledný rok povinnej školskej dochádzky, vtedy sa táto forma dá využiť, že zapíšete dieťa na nejakú zahraničnú školu na online štúdium. Riaditeľovi školy. Riaditeľovi slovenskej školy sa donesie potvrdenie o návšteve školy v zahraničí.
Tuto som vám dala odkaz, kde nájdete vzory dokumentov, lebo väčšina týchto fóriem sa vybavuje tak, že musíte mať predpísané náležitosti, takže buď použite vzor školy, alebo vzor na našej stránke, aby to malo všetky náležitosti, ktoré to má mať. Tu nájdete základné informácie, ako začať s domácim vzdelávaním predškolákov. Ak by ste si to nestihli odfotiť po obede, budem ešte na trhovisku, ja vám tieto QR kódy môžem dať a môžete sa aj popýtať otázky ako z tomu, ako začať s domácim vzdelávaním. Bude to o 16:00. Potom tu máte, ako začať s domácim vzdelávaním školákov. Je to odkaz na našu stránku. Ak by ste si to nestihli odfotiť, všetko nájdete na našej stránke www.domacaškola.sk. Takisto tam nájdete aj odpovede na často kladené otázky a podrobný manuál pre rodičov, kde nájdete aj legislatívu, aj praktické veci k domácemu vzdelávaniu. Ďakujem. A teraz dám slovo Vierke. Bolo to skvelé. A teraz čo? Teraz by nás mala prísť zachrániť Diana. Ale nie, netreba. Takže ten manuál vypracovala túto Monika a je naozaj skvelý, takže ja vám ho vrele odporúčam. Ja keď som ho prvý raz videla a povedala som si, že 90 strán mám prečítať, tak si hovorím, že no to aj prečítam. A potom som ho prečítala veľmi ľahko a je naozaj zrozumiteľne, perfektne spracovaný. Takže ja pokračujem ďalej o tom, že akým spôsobom možno doma vzdelávať. Dobrý deň, vitajte. Takže budeme sa rozprávať o tom, že vzdelávanie môže byť riadené, môže byť sebariadené alebo kombinácia týchto vzdelávacích typov. A potom niečo trošku o metodách a o času strávenom vzdelávaním podľa času, ktorý budeme mať. Hej? Aby sme to stihli. Takže možno, že ten záver úplne budem tak dávať narýchlo. Takže v tejto chvíli ideme rozprávať o riadenom vzdelávaní. Riadené vzdelávanie je teda také, aké ste podľa všetkého zažili v škole. Predpokladám, že ste chodili do školy. Že tam bol nejaký rozvrh a zvonilo a mali ste nejaké pracovné zošity a teraz ste to vyplňali. A keď vojdete do svojho domáceho vzdelávania, tak tým, že nepoznáte nič iné, tak sa chytíte takejto možnosti, pretože tu poznáte. A je to v poriadku. Keď to tak spravíte, môžete to tak spraviť a je to dobré. Volá sa to teda, že striktná škola doma a teda rodič sa tam postaví do takej pozícii toho učiteľa a rozpráva a to dieťa tam sedí a akože príjma, alebo prípadne aj nepríjma a tvári sa, že príjma. Úplne je to také veľmi podobné. Keď to aj takto bude pretrvávať, tak možno, že to proste chvíľu takto bude a postupne vás život naučí tomu, že ako to potrebujete vykreovať vy sami vo vašej rodine. Hej. To riadené vzdelávanie je ešte teda o tom, že to rozhodovanie o tom, čo a kedy sa budeme učiť, je striktne v rukách toho rodiča. Opäť, ako to nehovorím, nič z tohoto nie je ani dobré, ani zlé. To nie je to rozdelené na dobré a zlé, je to rozdelené na iba rôzne formy. Oproti tomu je teda seba riadené vzdelávanie. Ja tu nebudem používať pojem unschooling, ale určite ste ho počuli. Takže u nás to bude seba riadené vzdelávanie, opak riadeného. Toto vzdelávanie riadi dieťa. A rodič je tam v úlohe toho sprievodcu, ktorý mu dáva inšpirácie, dáva nejaké také hranice, že odkiaľ pokiaľ, prípadne mu dáva nejaké také možnosti, že tadiaľ to by sme mohli napríklad ísť. Je veľmi prirodzené v prvých 3 rokoch. V prvých 3 rokoch sa každý z nás, aj naše deti, aj my sami sme sa vzdelávali výlučne sebariadene a napriek tomu sme sa naučili aj chodiť, aj rozprávať, aj všetko. Takže je to naozaj prirodzené a ďalej sa k nemu vraciame v dospelosti. Ako náhle sa už nemusíte učiť, už tam nie je ten učiteľ, ale vás to zaujme, že neviem čo, v správach bolo niečo, tak si to hneď už vygooglite, že čo to znamená. Áno, ja neviem, ja som čítala knižku a bola tam, že Prokrustová posteľ,
A si hovoríš, čo to je? To som v živote nepočula, niečo také, že prokrusta. Tak si to vygooglite, zistíte. A toto je ten spôsob toho sebariadeného v dospelosti. Že proste máte niečo, zaujme vás to, idete za tým. A keď vás to zaujme veľmi, veľmi, tak za tým idete veľmi do veľkej hĺbky a stanete sa odborník. Na Slovensku je sebariadené vzdelávanie v podstate nereálne, pretože my tu musíme dodržiavať štátny vzdelávací program, z ktorého sú deti skúšané. Takže toto je, ja neviem, výhoda, mám tu napísané, že výhody, nevýhody. Je fajn, keď si to tak predstavíme, že tá sloboda, tie deti sa tam môžu tak akože vzdelávať a je to také radostné, ale pozor, hej, je to taká agitácia trošku, že áno, tak toto vyzerá, ale na tej druhej strane tým deťom sa treba častokrát nechce. Alebo majú takú vec, že majú mobil, každé vaše dieťa asi má mobil a keď dostane túto slobodu, tak môže kľudne v tom mobile, s tým mobilom spadnúť do nejakých hier a tie hry alebo veci, ktoré nie sú celkom o vzdelávaní, zaberú príliš veľa času. Áno, takže aby tam naozaj k tomu vzdelávaniu dochádzalo, tak je treba, aby tam ten rodič bol a naozaj ho inšpiroval, aby sa to dieťa naozaj aj vzdelávalo a nebolo len ponechané na pospas. To by som povedala, že je to ako nevýhoda. Niektoré štáty, že kde sa dá sebariadené vzdelávanie teda realizovať, tak v niektorých štátoch USA, kde vás teda nekontrolujú, alebo v Spojenom kráľovstve. Nech sa páči, ak teda máte takéto chute, tak tam sa to dá. Štandardne to ale spadne do kombinácie sebariadeného a riadeného vzdelávania. Toto je, ako povedala by som, že viac ako 90% domácoškolákov sa ocitne v takom tom, že tuto ti dám nejakú voľnosť, toto môžeš robiť ako chceš, ale tuto potrebujem, aby sme niečo dodržali. Je to taká demokratická škola doma. Keď som hľadala vhodný obrázok, tak toto je ten agitačný. Hej? Ak ste náhodou ešte nezačali doma vzdelávať a chcete urobiť, že dobré meno domácemu vzdelávaniu, tak a chcete nejakú fotku, tak nájdete matku, globus a usmievajúce sa deti. Toto sa vám v živote nestane. Dobre? Ale dobre sa to predáva. Aj vy to hneď tak zhltnete, že aká krásna domáca škola, aké je to romantické. No, tak, aj keď vstupujeme do manželstva, tak to tak máme, že? Je to miestami, je to krásne. Hej. Takže dieťa si v takejto forme môže povedať, že v istých medziach, hej, že toto sa chcem učiť viac, ale treba sa v tých istých medziach musí prísť ten rodič a povedať, že toto sa síce nechceš učiť, ale budeme to potrebovať a teda musí ho trošku tak, neviem, motivovať. Štandardne je to tak, že v nižších ročníkoch na tom prvom stupni to býva také viac sebariadené. Čím viacej vo vyšších ročníkoch, tak tým viacej treba pokrývať ten školský vzdelávací program, to je to ŠK. A preto je nutné, aby tam to ste motivovali. Ešte všimnite si ten nadšený výraz tej matky, že áno, tuto to je. A to dieťa sa hrozne zaujíma o tom, že k čomu to tam ukazuje, že kde je Južná Karolína alebo niečo podobné, že? Realita je takáto. No. Takže tento obrázok, to som tam ja, prosím, pekne nakreslená. To nakreslil môj syn. Veľmi dlho sme ho mali ako zakázaný obrázok domácej školy. Ja som normálne vyhlásil, že toto nikomu neukážeme a dlhé roky trvalo, kým som ho vytiahla a povedala som si, že dobre, už dozrel čas, aby som povedala pravdu. Pravda vás oslobodí. Toto som ja, za mnou je kuchyňa, tam sa niečo teda varí a ten jediný žiak, ktorý tam je a má takéto tú smutnú tváričku, hej, tak to je teda Ondrej, s ktorým sme začínali a ja som taká veľká, pretože ešte som bola tehotná, takže akože fakt som bola veľká a mám tam, teda mne sa zdalo, že tam mám také otvorené ústa a že také prsty, že hej. No, akože, no, musíte rátať totižto s tým takým, je to tam v tom treťom, že nechuť dieťaťa, že to dieťa sa miestami bude nechcieť učiť. Áno, že aby sme s tým len tak ako počítali s takou možnosťou, hej, že ten predošlý obrázok nevyzeral, že je tam nejaká nechuť toho dieťaťa, že tam deti mali iba samú chuť, tak realita je tou nechuťou, áno, a potom ten rodič môže mať takúto skepsu,
Hej, a že kam som to šlapol, je to úplne celé zle, tak toto vôbec nemalo byť. A potom ešte ďalej si potom pomyslíte, že tí ostatní to robia dobre, lebo tam bol ten obrazok tej šťastnej matky a oni sú všetci tí šťastní a ja som... Hej, tak ani to nie je pravda. Pravda je taká, že tie šťastné matky, to je tá agitácia. Hej, A čo vtedy spraviť? Podpora rodiny, teda úplne ideálne podpora manžela, podpora nejakej komunity, nejakých ľudí, s ktorými sa stretávate, pretože bude to dobré. Časom to bude, vyzreje to na dobré, pretože to, o čo vám ide, je tá výchova a tie vzťahy s vašimi deťmi. To, čo vy vkladáte do toho procesu, zďaleka nie je iba o vzdelávaní. To vzdelávanie ale vlastne není až také dôležité. Tá omnoho väčšia, aj dar, ktorý dávate, aj dar, ktorý naspäť dostanete prijatý, je to, že vy si budujete veľký vzťah a aj vtedy, keď na ňo kričíte. Pretože on sa tiež bude musieť naučiť, že niektoré veci musí mu robiť. A ja som tam musela vzadu navariť ten obed, keď ho chcel zjesť. No tak on sa musí naučiť tú násobilku. Doteraz mu robí problémy. Ale je na fitke. To vám môžem povedať, že ten chlapec smutný, ktorý bol dys všetko, Asperger všetko, tak v tejto chvíli má 19 rokov a je prvák na fitke a prešli sme tým prvým semestrom a dúfame, že prejdeme aj druhým a je to dobré, je ich tam Aspergerov veľa a všetci majú radi matematiku a ocitol sa v tom svojom hnízde, tak akože je z toho rád a bude to dobré a normálne sa spolu rozprávame a je to celé fajn. Metódy. Takže ja sa musím pozrieť na čas, lebo predpokladám, že už ako som dobrá. Dobre. Takže tie metódy môžu byť rôzne. Je tu Dianka, toto som si požičala jej obrázok. Hej. Že môžete učiť teda osobným kontaktom, môžete učiť nejakým komunikačným nástrojom. Hej. Ale to komunikačné neznamená, že je to dištančné vzdelávanie. Prosím vás, ak ste náhodou zažili dištančné vzdelávanie počas korony, tak to vôbec nie je to, ako sa vzdelávajú domácoškoláci. Hej. Dištančné vzdelávanie bolo, povinne sa všetci pripojte a keď vás tu neuvidím, tak budete mať absenciu a tak ďalej. Keď sa učia domácoškoláci niekde, napríklad moje deti sa učili v škole Březová, tak to znamená, že oni sa tam mohli pripojiť na tú hodinu. Nemuseli. Oni sa mohli. Dostali tam nejakú ponuku, ktorú mohli prijať alebo nie. No, tak akože v skutočnosti mohli, ale ja som tam bola pri nich. Ja som to vždycky tak akože dozorovala, takže keď som videla, že treba sa nezapája do tej matematiky, tak som ho povzbudila, že sa musel sa zapájať do tej matematiky a hotovo, lebo keď nie, tak sa inak musel zapájať spolu so mnou. Takže alebo si to vybral tak, alebo ale tak zase vy vidíte ten vyšší alebo vzdialenejší cieľ, na ktorý oni ešte nedokážu celkom fokusovať. Vy viete, že sa musí naučiť tie zlomky, keď je siedmak, pretože keď to nebude zvládať, tak v tej devine bude mať problém urobiť ten monitor a potom sa bude mať problém dostať niekam ďalej. Ako nehovorím, že to musí presne v tej sedmičke zvládnuť, ale od sedmička a osmička matematika je nabitá vedomosťami, ktoré keď nechytí správne alebo včas, tak potom sa mu bude len predĺžovať tá vzdialenosť a budú mu ubiehať tí ostatní. Takže je dobré, bolo by radno, aby išiel tak, ako má ísť v takom tempe. Hej? A na to môžete teda použiť aj tie komunikačné technológie. Ale v zásade je to vaša sloboda, ja sa trochu napijem, že akú formu zvolíte. Dobre? A teraz tie metódy sú krásne popísané v tom materiály od Moniky, kde máte rozpísané, ako vyzerá Montessori, ako vyzerá waldorfské, daltonské, klasické vzdelávanie, konštruktivistický prístup a tak ďalej. Že toto všetko tam máte také popísané v manuáli, môžete sa inšpirovať, alebo
Alebo si to aspoň potom môžete vygoogliť, že aha, tak toto som ešte nepočula, tak čo to je, keď pôjdem týmto smerom, alebo ich môžete tak nejako kombinovať. Hej, napríklad my sme veľa robili projektové vyučovanie, alebo skôr, bolo to tam nejako napísané a zabudla som to sem dať asi, taká tá výroba pomôcok vzdelávacích, že my sme stále niečo vyrábali, takže máme tam labuk o vybraných slovách, tie som priniesla, alebo o všeličom možnom, ako náhle sme vyrábali nejakú takúto pomôcku, tak sa na tom naučil. Alebo to naučili deti, nie iba jedno som učila doma. No a že čas strávený vzdelávaním, tak toto je úplne najlepšie. Ja som teda prešla domácim vzdelávaním, nie že by som ja bola doma vzdelávaná, ale ja som doma vzdelávala 12 rokov, 5 detí, 5 zo 6, takže mám to tak nejako, že ako vyzerá dieťa, ktoré chodí iba do školy, ako chodí do školy a potom je doma a potom je iba doma a tak všeličo možné. A teraz som, prosím pekne, pančelka. Teraz som pani učiteľka, ktorá tam chodí do tej školy a učí tie deti. A keď niekedy poviem, že domácoškoláci sa učia od 9. do 12., tak oni akože v nemom úžase, že čo to má znamenať. No naozaj, domácoškolákovi, keď poviete, že ale po obede sa treba niečo učiť, tak akože sa na vás pozrie, či ste sa zrazili s koňom, po obede sa neučí. Hej. To je úplne bežné, že po obede sa neučí, ale tak je to také iné. No. Vtedy si môžu čítať. Keď im zoberiete ten telefon a dáte im tie knihy, hej, tak si môžu čítať. Hej. No. Naozaj je to tak, že čas, ktorý bežne deti strávia, alebo teda, ako to povedať, teraz možno deti netrávia čas tým, že sa pripravujú na druhý deň do školy. Ale mali by. Hej? Lebo už nedostávajú ani domáce úlohy. Ja dávam ešte tu a tam. Ale hej, keď si predstavíme, že doma by sa mali učiť hodinu alebo 2 hodiny, aby sa pripravili do tej školy na druhý deň, tak to je toľko, koľko sa vlastne ten domácoškolák približne učí. Všetko. Pričom ráno vstane, ťažko vstávam skoro ráno o 7:30, hej. O 8:45 sú raňajky, kým to zbalíme, tak je 9 hodín. Hej. No, tak akože pre 9 sa to nedá stihnúť, takže o 9 sa začína a teda okolo 12 sa končí, aby sme sa stihli zase naobedovať. To je úplne jasné. Môžete učiť denne, môžete učiť nárazovo blokovo, teda, že nie denne. Môžete učiť viac detí rôzneho veku. Všetko je to ťažké, hej. Musíte si povedať, že čo vlastne pre vás je najviac vyhovujúce. Alebo čo možno, že aj do nejakej teda vzdialenejšej budúcnosti je dobro pre to dieťa. Áno? Že naučiť ho napríklad nejakému rytmu, alebo nejakým pravidlám, niečomu, čo sa stále opakuje a čoho sa môže chytiť, je z môjho pohľadu dobré a správne, ale môže tu byť niekto iný. Už iba minúta? Aha, tak už sme na konci. Takže ja som to napríklad tak robila, ale môžete to aj blokovo. A môžete veriť, že po istom čase sa deti začnú učiť samostatne, ale úplne najdôležitejšie je to dôveruj, ale preveruj, pretože dôverujte im, že sa učia, ale aby ste to nezistili až na skúškach, že až tak veľa toho nebolo. To je všetko asi. Amen. Dobre. Takto teraz. Takže teraz nasleduje krátka prestávka. Brilantne sme to stihli do 3/4. Máte 15-minútovú prestávku a o 10:00 začína nejaký nový blok a nové prednášky. Nech sa páči. Dobrú chuť ku káve a koláčikom.